A teraz prichádzame k oceneniu detský čin v rámci tohto festivalu Ľudskosť. Toto ocenenie mala odovzdávať Zuzka Almáši-Koreňová, ktorá tu bohužiaľ nemôže byť kvôli tomu, že mala operáciu, takže ju zastupujem v tomto krásnom akte. No a detský čin si zaslúži Oliver Svetozár Slamka, ktorého nominovala jeho pani učiteľka triedna Soňa Čiefová a napísala o ňom niečo také veľmi krásne a vlastne aj vysvetľuje, že prečo si zaslúži tento detský čin získať. Oliver je veľmi šikovný a bystrý žiak, ktorý si plní svoje povinnosti a okrem školy stíha aj množstvo voľnočasových aktivít. A v živote sa stretávame s množstvom rôznych situácií a nie je to inak ani s deťmi. Oliver čelil náročnej situácii, ktorej išlo o život suseda, ktorému bolo treba zavolať sanitku a postarať sa o ňoho, čo mu nakoniec zachránilo život. A takéto udalosti nie sú ľahké ani pre dospelého zvládnuť ten stres a všetko, takže o to viac si ceníme u Olivera, že si vedel zachovať ducha prítomnosť a konať, keď to bolo potrebné. Takže ja by som chcela pozvať na pódium maminku, pani Slamkovú, aby si prevzala toto krásne ocenenie. Takže nechám sa páči, detský čin, ocenenie Ľudskosť. A Oliver sa vlastne nemohol zúčastniť, pretože je momentálne v tábore. Však? Dobre, takže ešte raz veľký potlesk pre Olivera, pre teda maminku, ktorá vychovala takého úžasného chlapca a verím, že bude aj naďalej vychovávať. A dúfame, že to bude inšpiráciou aj pre vás ostatné deti, aby ste šírili ľudskosť už od najmenšieho veku. Takže ďakujeme. Dobre, teraz nás čaká diskusia pod sedliaci, takže divadelníci si vlastne zložia tieto rekvizity a budeme pokračovať hneď, keď sa toto trošku uvoľní. Zatiaľ ďakujeme a tešíme sa na ďalší program. Určite si diskusiu nenechajte ujsť.